RSJ! More, ja si nastavujem ten program. Prečo si sa je toto? Čo si sa je toto? Hovorím ti, že počkaj. Zdám okve, robím Simon Says. Dobre, dám okve, spravil Simon Says ako moc rýchlo. Ako moc rýchlo. Tu stojíš? Dobre, ty si sas, Ernest. No však, lebo som si more nastavoval program, čak. Príď. Dirty. Kde? Kde? Mám telo bolo v reaktore. Asi pamätám, išla som do Medbayu. A... Najväčší sas mám na Elišku, lebo tá išla do reaktoru so žltým a žltý je mŕtvy, takže myslím si, že... Ja som neišla do reaktoru, ja som išla iba tá diala a potom ale som išla... Ale neviem to isté, lebo nepamätám si presne farbu, ja ale... Myslím, že to mne vidíte. Mne to príde dosť blbé, lebo ja som práve išla hovoriť, že ten Damokve, že robil strašne rýchlo Simon Says, proste on tam prišiel a odišiel. A to bolo také divné, lebo ja som to robila tiež. Ale ty už si mŕtvy, nemusíš hovoriť. Dobre. Áno, áno, áno. Si na druhom svete. Tam sa nepočúva. Presne tak. Tam, užívaj si. No, čiže... Tak, tak. Čiže ja teraz vôbec neviem. Ale ja som vtedy tiež bola v reaktore a potom som odišla dole do elektriny. A potom ma bola dosť záverel, čo bolo dobre divné, ale... No, len ten Damokve a on potom išiel... Vláde, neviem teraz, či dole. Kde sa našiel? Našlo telo? V reaktore? V reaktore. Mhm. Tak on so mnou dole potom nešiel. No ja som bol mám taký dole, pocit. Mhm. No vôbec neviem. Pravda. Ja som išla tadiaľ, ale potom som bola v storage. Storage? Áno, ty si išiel okolo mňa. Hej. Keď som išla do tých oných lights, lenže neviem, nože. Mhm. OK, takže asi nič zatiaľ? Asi môžeme dať skip, podľa mňa. Tak. Asi, hej. Za. Poďme na to. Som nepostrehol, v akom si stave. V akom som stave? V pohode. Wow. Nie som, bohužiaľ. Bolo by to dosť fun. Fix lights! Dobre. Eliška sa tu pri mne ondí. Stop it! Podozrievali ju, ja som ju potom videla. Takže to nemôže byť asi ona, I don't know. Možno to spravila predtým. Niekto za mnou došiel, keď ma zabije, tak umrem. Logicky. Kde je teličko? U paliva, jak sa napúšťa. Aha. Bežal som tam z elektriky. A tam som našiel oranžového. Počujte, ale viete čo je divné? My sme išli hore. A tam bolo strašne veľa ľudí v admine a ešte tam robil, tuším, gamer robil okay. Tam v storage hore volačo. Myslíte, že ja som tam videla gamera a Zuzku, ja som išla s tebou, Janka. Počkať. Hej, za mnou. Počkajte. Vy vravíte, že ste ma videli si tam narobiť task, akože tie dva... Áno. Hej. No my sme išli, my sme išli z... Je možné, že som vás nevidel? No však ty si mal na skrine, oné. Jaj, aha, počkaj, vtedy boli vypnuté svetla? Ja som zbolil, že vy boli... Aha. Ja som išla z communications. Vieme. Tuším, hej. A potom som išla hore do adminu, do kafeterky teda.
A proste v admine bolo milión ľudí a tam si bol vlastne ty, keď sme ťa prešli drohu. Ja som si v adminke robil upload a ešte swipe card. Mm-hmm. Ja môžem povedať, že tu self-report není, pretože bol so mnou zavretý v elektrike. Aha. On to zabiť nemohol. No mm-hmm. Ja som bol teraz v kafeterii s Molnárkom naposledy. Hey, yes, yes. Ty si bol v kafeterii? Yep. Mhm. Hej, bol. Tá, ale všetci boli, no však bolo to tam také, oné narvaté. Dobre, tak asi nič, no. Joj. Sa im to darí zatiaľ doprčiť, ale sa mi neľúbi. Pravda, pravda. No. How much? Very much. Dobrý, Ernest. Dobrý. Máš sus? Zatiaľ ani nie. Ja som nikoho nevidela práve, že? Práve. Ale ten gamer tam bol a robil si tie tasky, takže on tam tak stal. Takže, ja som si myslel, že ten Molnárko ma zabije, lebo on tam prišiel za mňou, ja som tam bol úplne tam hore. Ale asi nie, neviem. A teraz sme všetci v Mad Bay. Yes. Oh, lights. Let's go fix then. Go do something else, okay. We're fixing lights. OK, tak ja si len začal porobiť tu. Robím tú takú futbalovú loptu. Aha, počkaj, ja si natáčam to. Ja. Ja si to tiež kontrolujem ináč. Mhm. Ja už nemám dve obrazovky, vieš, tak musím preklikávať furt. Prečo nemáš? Lebo tá telka mi strašne porábala oči večer. Lebo je obrovská, mm-hmm. Vieš, oproti monitoru. A druhý monitor nemám, lebo som ho teraz dal aj so starým kompom Adamovi. Mm-hmm. Oh. To odtiaľ išiel teraz. No. No. Ejha, Ernest. OK. Ale chcem podotknúť, že Ernest furt žije. Dobrý. No. Není som si úplne istý, ale zdá sa mi, že som videl z tej strany vybiehať modrého. Sa mi to tam tak... A kde bolo telo? Áno, kde? V admine. Aha. Počkajte, kde som teraz? Ja som teraz... do adminky som ani nevpáchol. Nečuchol. Vôbec som tam ani nebol. Nevtáchol! Môže byť. Môže nemusí. No, ja ti to poviem takto. No poď. Prečo všetci musíte mať tie flaštičky? Takého? Čo? Jaké flašičky? No v tej medbay, všetci máte tie... Jaj? Jaj, tam je mega veľa ľudí na tom tasku. Bolo tam, ale 4 sme tam boli. A ja sa tam musím vrátiť, už mi možno do Andily. Tie sme jediný zo skenu, tak tie. Ja som ako videla skenovať, ale ja nemám sken, takže... Od tela vybehol modrý, ale fakt som si není istý, ale zase... No, že v adminke? V admine, no. Ja som tam došiel robiť ten upload a zrazu som si všimol, že report, tak som rýchlo reportol a niekto proste bežal dole cez ten storage, ale neviem kto. No to som... Musíte telo dávať pri mne furt? Ja... No ináč, ale chcem podotknúť, že sme videli akože tam v tej storage, keď sa našlo to telo teba tam, takže... Ja aj potvrdzujem, že som v storage, no už som pod elektrikou, lebo ide na ten reaktor, čo už nie. No neviem, mali by sme voltovať asi. No... Asi. To je pravda ináč. No, ale... Keď ma voltnete, tak bude už len 1 kilo a hotovo. Akože to môže povedať dokoľvek, vieš ja. No ale rýchlo. Ja viem. Tak. No neviem. Risk alebo zisk. Presne tak. Risk alebo zisk, pocit. Tak to bude skôr risk než zisk. No, Ernest. A to teraz, to by sme... Hej, a ono teraz vlastne ešte... Jak to teraz funguje? Ja to nechápem týmto oným. No, netuším. Teraz je jeden impostor.
Ale nás je to ešte veľa na to, aby keby nám dal jeden kill. On musí dať 2 killy ešte teraz, podľa mňa. Myslíš, že máme len jedného? No má asi. No, neviem. Neviem, uvidíme. Jak tu fast stopiť? Ja mám 2 tasky posledné. Hovoril som, že to bol skôr risk. Ja som hovoril, že to bol skôr risk. Nikto nemal sus. Akože... Jaká gratulujem, konečne nejaká hra, ktorú si nepomínila. Že? Ale to je jaká pravda? Ďakujem. Ďakujem. Nemáš za čo aj na Prečo? Ďakujem. Prečo mám len 9?